Vítajte pri sledovaní našej svadby. Vešeľa. Vlastne bola to riadna medziregionálna akcia. Teda vítajte pri sledovaní svadby Matina a Janiny. Tak poďme na to. Aha, to som ja. Mám toho najlepšieho trénera karate, takže moc niečo mladý. Ha! Počkaj, keď rozoberiem tú postielku. To uvidíš karate. No, len sa neropa, ja mám dobré spevácké základy. Čierne oči, choďte spať. Trošku veselšiu nepoznáš? Nie takú na spanie, ale reskejšiu. Do tanca. Ej, hop. Fíha, ružová ti pristane, ale čo ten tanečník vedľa teba? Tu by bolo treba dáku poriadnu tanečnicu. A čo táto v žltej sukni? Vyskúšame. Veru, dobre nám to spolu ide. Futbalový vkus máme rovnaký. Nebojíme sa výšok. Aj pri večernej zábave nám to pristane. Čo poviete? Ťaháme za jeden koniec. Máme spoločný dobrý známy. A ľúbime sa veľmi preveľmi. Ako z rozprávky. Ups, to je už svadobná. Tak sa teda pripútajte a poďte sa s nami pozrieť na bláznivý príbeh nášho šťastia.